sledeće spravi na programe radio televizije Stara Pazova. Prezident Srpska Aleksandar Vučić dnes oznamil, že mal otvorený rozhovor s veľvyslancom Spojených štátov amerických Christopherom Hillom o aktuálnej, regionálnej a globálnej geopolitickej situácii, ako aj o praktických otázkach. Informáciu prezident zverejnil na svojom instagramovom účte. Aleksandar Vučić sa dnes stretol s veľvyslancom Hillom a stretnutie sa uskutočnilo o 9. hodine v budove generálneho sekretariátu prezidenta republiky. Osobitný poverenec Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslav Lajčák bude od zajtra na trojdňovej návšteve v Belehrade, oznámila delegácia EÚ v Srbsku. Počas návštevy sa Lajčák stretne s prezidentom Aleksandrom Vučićom, predsedom srbského parlamentu Ivicom Dačićom, ako aj s predstaviteľmi parlamentnej opozície a predstaviteľmi medzinárodného spoločenstva v Srbsku. Dnes sa začalo zasadnutie zhromaždenia autonómnej pokrajiny Vojvodiny a najdôležitejším rokovacím bodom je správa o plnení rozpočtu na rok 2021. Štátna kontrolná inštitúcia už štvrtýkrát za sebou dala kladné stanovisko k míneniu peňazí z vojvodinskej pokladnice. Verejný dlh Vojvodiny bol vlani na najnižšej úrovni za posledných 15 rokov. Spolu 5 miliárd 248 miliónov. Dinárov. Na programe zasadnutia pokrajinského snemu sú aj správy o práci a finančnej činnosti Fondu pre utečencov, vysídlených osôb a pre spoluprácu so Srbmi v regióne, Pokrajinského inštitútu pre rodovú rovnosť a Pedagogického ústavu Vojvodiny. Skladanie testu z matematiky v rámci záverečnej skúšky pre žiakov, ktorí ukončili 8. ročník, dnes sa začalo načas a bez problémov v 522 školách v celom Srbsku, oznámilo Ministerstvo školstva, vedy a technického rozvoja. Uvádza sa, že záverečnú skúšku absolvuje viac ako 65 000 osmakov a asi 1500 žiakov, ktorí sa vzdelávajú podľa modelu funkčného primárneho vzdelávania dospelých. Kombinovaný test budú zajtra riešiť žiaci, teda 29. júna o 9. hodine. Predbežné výsledky záverečnej skúšky budú dostupné na portáli Moja stredná škola v piatok 1. júla, pričom konečné výsledky záverečnej skúšky budú zverejnené 5. júla, informovalo ministerstvo. Republiková volebná komisia dnes prijala rozhodnutia o udelení mandátov členom národnostných rád slovenskej národnostnej menšiny a českej národnostnej menšiny. Predseda Republikovej volebnej komisie Vladimír Dimitrievič na dnešnom zasadnutí uviedol, že 21. marca komisia dostala list od predsedničky Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny so žiadosťou o obsadenie voľného miesta, pretože mandát jedného člena zanikol v dôsledku smrti. Republiková volebná komisia jednohlasne prijala rozhodnutie, aby spomenutý mandát bol udelený Viere Miškovicovej. V spravodajstve aktuálne lokálne témy. V COVID-ambulancii Staropazovského domu zdravia doktora Jovana Jovanoviča Zmaja v posledných dňoch badať zvýšený počet prehliadok a tiež pozitívne výsledky testov na koronavírus. Na jednodňovej úrovni býva od 25 do 30 pacientov, z ktorých priemerne 5 dostanú pozitívny test. Konkrétne v piatok 24. júna bolo 5 infikovaných a včera 7. COVID-ambulancia neprestávala s prácou. Každodenne mali pacientov, ale bývali dni, keď vôbec nebolo pozitívnych testov. Zohľadom na badateľnú tendenciu zvyšovania počtu nakazených, lekári apelujú na dodržiavanie sa protipandemických opatrení, najmä osobnej hygieny, konkrétne na pravidelné umývanie a dezinfekciu rúk.
Pravoslavni verijaci se dnes pripominaju jedan z najvećih srpskih svijatkov Vidovdan, ako štatni svijatok sa oslavu je na pamijatku bitki o Kosovo, ktera sa odohrala 28. juna 1389. Srpski patrijarha Porfir je služil liturgiju v klaštore Gračanica, a potom v Gazimestanje usporjedal spomienkovu slavnosť, venovanu kosovským hrđinom. Včera večer sa v Gračanici konala Vidovdanská básnická vigilija, kde sa už tradične udeľovali literárne ceny za poetické úspechy. Zajtra o 19. hodine bude pred obecnou budovou Starej Pazove zorganizované slávnostné uvítanie zlatých volejbalistiek Staropazovského gymnázia Branka Radičeviča, ktoré sa zo svetových majstrovstiev v Brazílii vracajú s titulom najlepších vo svete. Všetci bilovníci športu môžu tiež zajtra pozdraviť ešte jedného svetového majstra, Dejana Majstoroviča zo Starých Bánoviec, známeho majstra, najlepšieho hráča svetových majstrovstiev v baskete. Pripomenieme, že svetové majstrovstvá v školskom volejbale boli usporiadané od 19. do 27. júna. Vo víťaznom týme sú Una Vajagič, Ivona Lázovič, Milica Keser, Maria Jovišič, Máša Lakičevič, Magdalena Šárac, Sára Marinkovič, Sofia Djekič, Lana Leposevič, Katia Stiepovič, profesorka Ivana Marković a riaditeľ Miroslav Marković. A reprezentácia Srbska v baskete 3-3 obsadila prvé miesto na svetových majstrovstvách v Antwerpene, keď vo veľkom finále zvíťazila Litvu z 21-16. Na piatok 1. júla sa začne štvrtý memoriálny turnaj Nikola Vulinovič v Starej Pazove. Turnaj je humanitného rázu a chráni spomienku na mladého staropazovčana Nikolu, ktorý pred 4 rokmi prehral bitku s rakovinou. Podujatie pripravuje organizácia Objať srdcom Nikola Vulinovič. V tomto roku bude hrať 32 tímov a slávnostné otvorenie sa usporiada v piatok o 19. hodine. Všetky zozbierané prostriedky usmernia na liečbu detí chorých na rakovinu. Podľa predpovede meteorológov aj zajtra nás očakáva slnečný a veľmi horúci deň. Bude duť slabý južný vietor, minimálna teplota 20, maximálna denná až 36 stupňov Celzia. So želaním o pekný zvyšok dnešného horúceho dňa končíme spravodajstvo. Vám ďakujeme za pozornosť.